Twisted Love, asi najväčšie sklamanie roka. Ako asi každý teraz, som si scrollovala nejaké tie BookTok tipy a skoro každá slečna mala vo svojej zbierke tzv. Twisted sériu. Tak reku to skúsim aj ja. Chyba. Nie nám hovorí o mladom multimilionárovi, ktorý len tak príjme žiadosť typu pozdravím sestru? Áno, lebo vôbec nevidím veľkú firmu a šuršúr, mám na to čas proste. Potom tu máme hlavnú skvot dievčat, kde doslova máme princeznú modelku, influencerku a našu hlavnú postavu Avu. Fuj, asi som z tohto dostala cukrovku. Takže náš týpek milionár sa nasťahuje do vedľajšieho domu, aby strážil mladšiu sestru. Ava za ním chodí v poslednom roku na stradnej, ale tak no americký vzdelávací systém, chápem, že nemá toho veľa. Týpek sa samozrejme do nej zamiluje. Máme tu jej únos, kde ju zachráni, potom strávia noc na hoteli, až ju nesie jeho psychopatický strýko a situácia sa vyrieši spôsobom: som autorka, nechce sa mi premýšľať, ako to vyriešiť, pacne tam Deus ex machina. Ava sa na ňo urazí a odíde z Ameriky do Londýna. Máme tam aj ten dramatický beh na letisko, no nevydalo. Týpek za ňom priletí, potom čo sa doma všetkého samozrejme zdal. Nebojoval to celý život, aby to mal? Zaspieva aj pred celou sálou. Áno, lebo autorke zrejme nič nehovorí jednotnosť charakteru. Potom ju preťahne pred jej fotkami na výstave a ono mu zázračne odpustí. Ďalšie veci, čo absolútne nedávali zmysel, dávam sem len ako zoznam. Aby som bola fér, boli tam aj svetlé okamihy, kde mi neodumieral mozog.